Míľniky vojenskej histórie. Pod týmto názvom sa koná v priestoroch Mestského múzea a galérie v Holíči nevšedná výstava. Dokumentuje historické udalosti spojené s pôsobením ruských vojsk na území Holíča, najmä s obdobím prechodu vojsk generála Kutuzova. Pripravilo ju oddelenie kultúry a športu v spolupráci s veľvyslanectvom Ruskej federácie v Slovenskej republike, Múzeum generála Kutuzova v Rišňovciach a Klubom vojenskej histórie Nové mesto nad Váhom. V deň jej otvorenia 11. apríla sa uskutočnila slávnostná prezentácia. Hosťami podujatia boli mimoriadny a splnomocnený veľvyslanec Ruskej federácie v Slovenskej republike Alexej Leonidovič Fedotov a dvaja ďalší predstavitelia veľvyslanectva. Mimoriadne zaujímavú výstavu s množstvom faktografického materiálu i olejomaľbami ocenili v príhovoroch primátor Zdenko Čambal i jeho ruský hosť. Tam ja uznal, že Golič to bol prvý город, kde vošla armia Kutuzova, keď ona odstúpala v Rusiu posle neúspechu. Táto výstava prezentuje významné udalosti ruských dejín v spojitosti so súvisiacím historickým obdobím terajšieho Slovenska. Málo známou je napríklad skutočnosť, že po bitke u Slavkova sa ustupujúcej porazenej ruskej armáde dostalo veľmi vrúcneho prijatia, ošetrenia i potravy, vďaka čomu mnohí prežili a vrátili sa do Ruska. Po obnovení síl sa slávna armáda generála Kutuzova neskôr mohla postaviť v pádu Napoleona do Ruska a oplatiť mu krutú porážku pri Slavkove. Aj toto spomínané gesto ústretovo Slovákov k ruskej armáde a ochota pomôcť aj v ťažkých vojnových časoch je dôležitá z pohľadu samotnej výstavy a potvrdzuje vzájomne dobré vzťahy oboch národov. Vnímam ako dôležité, že výstavu mohli vidieť aj mnohí mladí, u ktorých, ako dúfam, vzbudí záujem o túto etapu našej spoločnej histórie. Вот. И очень важно, конечно, то, что молодёжь смогла посмотреть на эту выставку, и я думаю, что у них появится интерес к этому этапу истории. Súčasťou expozície je putovná výstava detí z moskovských umeleckých škôl. Prezentuje putovanie ruskej Kutuzovovej armády z Moskvy do Paríža, stvárnené podľa vlastných predstáv detských autorov. Slávne obdobie tohto hrdinského generála zobrazujú aj exponáty ďalšej časti výstavy zapožičaných z múzea generála Kutuzova v Rišňovciach. Samotná výstava Míľniky vojenskej histórie prezentuje dôležité udalosti ruských dejín. Je zaujímavá aj tým, že prináša reálny obraz o významných dejinných udalostiach spoločnej rusko-slovenskej histórie, ktoré nie každý dobre pozná. Bitka pri Slavkove 2. decembra 1805 dopadla nešťastne pre rakúsko-ruskú armádu. Tu Napoleon porazil a bolo to najväčšie Napoleonové víťazstvo. No samozrejme, že tie vojska porazené ruské a zvyšok aj rakúskych vojsk, tak utekali smerom na východ, sa presúvali. No a císar František krátko po bitke nadviazal kontakt s Napoleonom a najprv sa dohovárali aj prostredníctvom svojich takých splnomocnencov v Slavkove, v Kaštieli a potom sa presunuli sem do Holíča, lebo aj tu bol ubytovaný maršal, vtedy ešte generál Kutuzov a celá tá ruské vedenie aj so samotným cárom Alexandrom a veľkovojvodom Konštantínom. Takže rozhovory o prímeri pokračovali aj v Holíči a tu sa dohodli vlastne také ten rámec budúceho bratislavského mieru. Počas otváracieho dňa výstavy sa uskutočnila interaktívna prezentácia historických zbraní a výstroja vojakov z obdobia druhej svetovej vojny a prednášky o Červenej armáde. Po dopoludňajšom programe, určenom pre žiakov a študentov, predstavili členovia Klubu vojenskej histórie z Nového mesta nad Váhom veľa zaujímavého aj účastníkom popoludňajšieho podujatia. Výstavu Míľniky vojenskej histórie môžu záujemcovia navštíviť zdarma ešte do 22. apríla, v pondelok až piatok, v čase otváracích hodín Mestského úradu.